Otče náš, kterýž jsi v nebesích, posvětíš se jméno Tvé. Južná dolná zem, kde leží aj naše mesto Békéská Čaba, bola po 150-ročnom tureckom pánstve vyľudnená. Celý kraj bol zničený, spustošený. Túto našu oblasť, tento región dostal Ján Juraj Harukern do daru za svoje služby cisárskému dvoru. Jeho hlavným záujmom bolo to, aby tieto územia zaľudnil, pretože bez pracovnej sily táto pôda vlastne nič nestala. Takže prví Slováci sa sem dostávali už v roku 1716, také tri známe mená, Duna, Sekerka a Valent. Oni už prišli sem ešte v takej neorganizovanej forme na sezónne poľnohospodárske práce. A vlastne oni boli tí, ktorí potom poprosili segedínskeho prefekta kráľovskej komory, aby dovolil priviesť sem ďalších bohabojných evanjelických Slovákov. Takže tá prvá vlna prišla potom už v roku 1717 a 18. Pre tento región bolo charakteristické to, že prevažnú väčšinu osídlencov tvorili slovenskí evanjelici. Aj po 300 rokoch tu ešte žijú ich potomkovia, čo bolo dôvodom konania 5. evanjelických cirkevných dní v Békešskej Čabe v dňoch 6. až 8. júla 2016. Hlavným zamestnaním sem prichádzajúceho obyvateľstva bolo celkom iné, ako bolo v starej vlasti na území Horného Uhorska. Tu sa začali zaoberať tzv. Salašníckým spôsobom, teda extenzívnym chovom dobytka. Vznikali tzv. Roľnícke sálaše. Znamenalo to toľko, že uprostred ustáleného pozemku usadlosti si postavili sálaš, ktorý bol jednak obytným domom. V tejto chyži bývali rodičia, aj deti. Starí rodičia vo Váraši bývali a deti stade chodili do škole. V lete každé dieťa robotu malo, pásli deti, od malička boli zachytení do takejto robote. V piatok popoludní prišli domov a v nedeľu tašli k starým rodičom. Tu v chyži rodičia nechceli, že by sa deti dostali k takému tak britva, Biblia, páleno to tam. Na hrade bolo eno mesto, že tam rodičia vyložili, že by sa deti nedostali k nemu. V takejto posteli spávali chlapi na gangu, kým dobrie boli časy. Tá sa roztvorila. Tak si popravili. Jesem už, keď tu na gangu bola zima, tak si bundu prestreli do chyži na zem a tam spali aj chlapi. Aj deti už potom nevstají, spávali, ale na zemi s chlapmi. Toto mesto, toto je pitvor. Do chyži aj do komore boli dvere a tu sa riady odkladali. Toto korito je na zabíjačku obárali, toto na zabíjačku na mäso bolo, chleba miesili, aj koláča. A tu sa kúrila pec, tu sa ťapše, do toho sa tvarožníka, kapusníka, je to slovenské jedlá sa piekli v peci. Toto mesto bola komora. Z pitvora sa otvárali dvere a tu na celý rok bola slanina, klbásy, čo v zime spravili a celý rok potom všetok čalád mal čo jesť. Aj také riady, čo sa nie každý deň boli načín, tak tu boli črepne
leska, čo len vletia, tak tu, že by od času boli chránení. Každá rodina mala dom aj v osade, ale tu v osade neboli maštale ani hospodárske budovy, pretože sem sa chodilo iba koncom týždňa, keď prišli na trh alebo na jarmoky. Podľa tradícií Čabenia, keď sem prichádzali, zastavili sa na najvyššom bode, ktorý je tam, kde dnes stojí radnica a kde je kameň na pamiatku osídlenia. Zastavili sa tam, povedali si, že tu sa usadíme a zaspievali dve nábožné piesne Stranoscia, ktorí so sebou priniesli. Jedna bola samozrejme hymna luteránov, Hrad prepevný jest Pán Boh náš, a druhá pieseň Pán Boh je má sila i doufání. A táto druhá pieseň sa považuje dodnes za hymnu čabianskych evanielikov. Prvou vecou Slovákov tu v Čabe bolo postaviť kostol. Stopy po tom prvom kostole nemáme. Vie sa o ňom toľko, že bol postavený z prútia a omazaný hlinou. Prvý taký veľmi významný evanjelický farár tu v Čabe bol Samuel Tešedík starší, ktorý tu pôsobil v 1745 až 7. roku. On bol ten, ktorý sa pešo vydal do Viedne a cestou sa stretol aj s Grasalkovičom a získal vlastne povolenie na to, aby tu bol postavený prvý tehlový kostol. Tento kostol tvorí základ dnešného malého kostola. Bol postavený z tehál, ale v tom období ešte evanjelické kostoly nemohli mať vchod z ulice a nemohli mať ani väžu. V 1785 po vydaní tolerančného patentu bola k tomuto kostolu pristavená aj väža a dve ďalšie krídla. Takže dnes tento malý kostol, ak sa pozrieme naň zhora, má pôdorys gréckeho kríža. V tomto kostole bolo okolo 560 miest na sedenie a za Samuela Tešedíka Čaba mala už vyše 7 000 obyvateľov. Takže vidíme, že prudko rástlo obyvateľstvo. No a v dôsledku tohoto už koncom 18. storočia sa naskytol problém, že tento kostol bude malý a začali polemiky o tom, že kde sa má nový kostol postaviť, či v niektorej inej časti osady, ale veľmi múdri farári sa rozhodli tak, že ten väčší a veľký kostol postavia naproti toho malého. Je to ohromne veľký kostol, je tam 3600 miest na sedenie. Sú tam galérie, na ktorých sa veľmi zvláštne akože rozdieľovali veriaci, pretože na prízemí podľa poriadku evanjelikov sedeli vždy na jednej strane osobitne muži a na druhej strane ženy a prvé lavice patrili voleným prezbiterom. Tu v Čabe na prvom poschodí sedeli mládenci, ktorí neboli ešte ženatí a na treťom poschodí, vlastne na druhej galérii, tam sedeli chlapci,
ktorí potrebovali ešte aj dozor, takže vedľa nich sedeli aj tzv. Dozorcovia, ktorí mali také dlhé palice a na 2 metre na jednu stranu aj na druhú vedeli upozorniť tých, ktorí sa nevedeli správať na týchto bohoslúžbách. A je zaujímavé, že tam sú len jednoduché lavice bez operadla, teda tam sa nemohli opierať, len na každých 4 metrov je také operadlo a tam sedeli títo dozorcovia. Dievčatá v kostole nikdy nesedeli, oni prišli vtedy, keď už všetci muži a chlapci boli v kostole. Oni stáli v uličkách alebo okolo oltára. Na 5. cirkevné dni do Békešskej Čaby prišlo viac ako 5000 slovenských evanjelikov z Maďarska, Rumunska, Srbska, Chorvátska, Slovenska a ďalší hostia. Hlavnou témou stretnutia bola reformácia a jej vplyv na národné povedomie. Pri príležitosti blížiaceho sa 500. výročia reformácie evanjelická cirkev augsburského vyznania na Slovensku udelila pozvaným duchovným pamätnú medailu za ich pastorálnu starostlivosť, poskytovanú slovenským evanjelikom žijúcim v zahraničí. Békešská Čaba sa stala koncom 19. storočia aj biskupským sídlom. Významný je rod Seberíniovcov, z ktorých vyšli biskupy. Je príznačné to, že evanjelickí farári neboli len doslova duchovnými pastiermi, ale boli všetci aj osvetármi. Z nich najslávnejší bol Samuel Tešedík mladší v Sarvaši. Tešedík prišiel do Sarvaša v 1767 a bol veľkým polyhistorom. A on postavil tento kostol, ktorý ešte vždy stojí a slúži evanjelickej cirkvi. V 1786, keď začali stavať tento kostol, a kostol bol posvetený a odovzdaný ľuďom v 1788 na druhú adventnú nedeľu. Oltár postavil Laurinec Dunajský a obraz nafarbil Celinger Andráš. To je vlastne vstup do neba Ježiša Krista. Sarvašský evanjelický kostol sa stal dominantou mesta. Má kapacitu 3500 miest. Zachovalo sa v ňom pôvodné zariadenie. Vzácnosťou je orgán, ktorý má 2484 píšťal a slúži nielen na sprevádzanie spevu pri službách božích, ale aj na časté koncerty. V kostole sa pravidelne konajú služby Božie. Z kazateľnice tak dodnes zaznieva slovo Božie aj v slovenskom jazyku. Podobne ako v Sarvaši sa v roku 1722 usadili prví Slováci aj v poľnom Berinčoku. Učení muži Laurencius Mataides a Ján Grenercius žiadali miestnych zemepánov, aby mohli slobodne praktizovať svoje náboženstvo. V roku 1797 tu mali slovenskí evanjelici postavený v poradí už svoj 4. kostol. Ich počet stúpal a podľa údajov z druhej polovice 19. storočia z 11 000 obyvateľov poľného Berinčoka bolo v mestečku 2600 nemeckých a 4300 slovenských evanjelíkov. Každá národnosť mala svoj vlastný kostol. V slovenskom sa zachoval vzácny typ kazateľnicového oltára. V kostole sa nachádza aj pozoruhodný hudobný nástroj z dielne slávneho organára Martina Šašku z Brezovej. Iste k tomu prispel jeho bratranec Štefan Šaško, ktorý žil v poľnom Berinčoku. Jeho hrob na miestnom cintoríne, kde je pochovaný spolu so svojou manželkou a synom Samuelom, každoročne navštevujú slovenskí evanjelici z Brezovej pod Bradlom. V druhej polovici 19. storočia Čaba bola najväčšou takou osadou, kde
na jednom mieste bývalo najviac Slovákov na svete, pretože tu v meste žilo okolo 40 000 Slovákov, čo vtedy ani Bratislava, ani Banská Bystrica nemala. V tej poslednej tretine 19. storočia začínajú aj trendy, ktoré neprijali Slovákom a začína proces pomaďarčovania, pretože štátne školy boli povinné vyučovať po maďarsky. Čo sa vyučovalo v slovenčine, to boli cirkevné školy a ich zvláštne formy, tzv. Sálašské školy. Čabenia boli známi aj tým, že na týchto sálašských školách sa učili a negramotnosť tu bola omnoho nižšia ako v okolitých maďarských osadách práve preto to. Po roku 1945 Československo vychádza s návrhom o výmene obyvateľstva, takže z Maďarska odišlo vyše 75 000 Slovákov do vtedajšieho Československa a zo samotnej Bekeskej Čaby odišlo vyše 7 000. Je pravda, že väčšina z nich patrila k tej chudobnejšej roľníckej vrstve, ale časť z nich patrila k inteligencii, ktoré nevyhovovali tie duchovné, kultúrne podmienky, ktoré tu mala. A vlastne tým sa tam zachránila táto inteligencia. Lenže my sme zostali bez inteligencie po 46. 7. roku. A potom dlhé roky trvalo, kým sme sa znovu spamätali a vlastne to už nebolo to isté. Na tieto 5. evanielické slovenské cirkevné dni nadväzuje stretnutie 6 národov, ktoré sa koná v Budapešti. Lebo aj v Budapešti vieme o tom, že tu bolo mnoho Slovákov, evanielikov, ktorý zaopatroval skoro 30 rokov Ján Kolár na Deákovom námestí, ale potom jeho nástupca vlastne vybudoval chrám Boží pre Slovákov s 1200 miestami na sedenie, 150 bytmi, školami a tiež 2 farami. Tento chrám Boží žiaľ teraz už neslúži cirkvi. Vtedy náš slovenský cirkevný zbor mal viac tisíc duší veriacich. Prišli svetové vojny, prvá svetová vojna, druhá svetová vojna, komunizmus a vždy klesol počet veriacich. Teda dnes máme malý slovenský cirkevný zbor. Máme teraz aj radosti, aj ťažkosti, ale cítime, že Pán Boh je s nami a neopustí svoj ľud, ale sa postará o nás. A to je naša radosť a nádej. V období socializmu, totality, spolkový život ako taký nikde v našich krajinách nebol žiadúci, takže ani u nás nefungovali žiadne spolky a znamenalo to aj to, že sme boli izolovaní, že sme sa vôbec nestretávali. Takže od tých 90. rokov začína náš nový život, keď si zakladáme svoje spolky, keď v Maďarsku vznikajú národnostné samosprávy a keď spolu s vojvodinskými a rumunskými Slovákmi máme rôzne spoločné projekty. Máme veľa dôvodov, prečo sme sem prišli a určite nás spájajú aj tieto naše dôvody. Ten najpodstatnejší dôvod je však to, že sme kresťania, evanjelici, bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi. Som naozaj veľmi rád, že to Pán Boh požehnal a že sa to podarilo.
Roztrúseným zborom, žijúcim v celej Európe a strednej Európe, je možnosť stretnúť sa vždy dôležitá. Želám každému, kto sem zavítal, aby si so sebou zobral, čo zažil. Nech čím viacerí vedia, že Boh prostredníctvom Ducha Svätého pôsobí medzi nami, formuje spoločenstvo, objíma nás a poveruje nás úlohou, aby sme sa vzájomne s láskou navzájom podporovali, nech vieme spoločne stavať zbory všade, kde nás Jeho duchom umiestnil. Pre nás preto je to vzácne, lebo tak nás ctia s tou prácou, že prídu tu, poslúžia. Pre nás teraz je to veľmi unikátne. Jednak je to povzbudenie vo viere, ktoré tu smieme prežívať a odnášať ďalej do našich spoločenstiev. A v druhom rade ako predstaviteľ a duchovný spoločenstva, ktoré je v dvojitej menšine, žijeme ako Slováci, evanjelici v Rumunsku, som tým viac povzbudený byť v takomto veľkom spoločenstve. Je to svedectvo o tom, že nie sme sami, ani ako Slováci, ani ako evanjelici luteráni v tomto svete, ako to aj v tomto kostole odznelo. Naša evanjelická cirkev augsburského vyznania na Slovensku má dlhodobo veľmi dobré kontakty s evanjelikmi na Dolnej zemi. Dneska je významný deň preto, lebo došlo ku podpisu, teda oficiálnemu podpisu Asociácie evanjelických slovenských cirkví. Iniciatíva o založení Asociácie slovenských evanjelických cirkví začala pred 4 rokmi vo Veľkom Krtíši. Jednoducho sme chceli, aby predsa len, keď niečo zakladáme, aby za tým stáli aj ľudia, teda veriaci, cirkevníci. A tak prišli sme k záveru, že podľa počtu Slovákov žijúcich v zahraničí najvhodnejšie sídlisko pre túto asociáciu by bola Vojvodina, lebo tam ešte toho času stále žije našich 50 000 evanjelikov. Máme organizovanú Slovenskú evanjelickú cirkev, ktorá pracuje dobre. Máme dobré zbory, ktoré sú živé. To je nejaká záruka pre ďalší rast alebo pre ďalší život tejto asociácie. Ja želám len, aby táto asociácia zažila, aby sme všetci z tohoto spoločenstva, ktoré sme dnes vytvorili, mali i radosť, ale zároveň, aby sme aj v budúcnosti mali tú istotu, že nikdy nie sme sami. Naša evanjelická cirkev augsburského vyznania na Slovensku chce po tomto podpise ešte zintenzívniť tieto kontakty a vyjadriť tú podporu aj v spevníkoch, učebniciach náboženstva pre evanjelické deti v slovenských školách, či už v Sarvaši alebo v Petrovci, alebo aj na iných štátnych školách, ktoré sú roztrúsené napríklad v Chorvátsku. A toto je len prejav dobrej spolupráce a dobrej vôle. Vydavateľstvo Transius, ktoré píše už svoju 120-ročnú históriu, tak ako v minulosti, tak aj v súčasnosti, prináša slovenskú tlač pre našich zahraničných Slovákov aj na Dolnej zemi. Tak ako v minulosti spievali z nášho slovenského tranovského kancionála, aj dnes používajú náš evanjelický spevník, rovnako našu slovenskú Bibliu. Prinášame im takisto periodika, časopisy pre deti. Ja vyjadrujem veľkú radosť, že dnes v Bekešskej Čabe, kde kedysi žili 10 000 Slovákov, evanjelikov a vystavali si tu chrám Boží, ktorý dodnes slúži na služby Božie. Sú tu ľudia, ktorí chcú v slovenčine ďalej šíriť Božie slovo a z toho sa nesmierne teším a radujem a preto považujem aj za prejav Božej milosti, že sme sa dnešného dňa mohli dožiť. Veľmi nás potešilo aj to, že naša evanjelická cirkev zo Slovenska, by som povedal pekne, že prišla sem za nami po 298 rokoch. Takéto veľkolepé stretnutie sme tu ešte nemali, takže bolo to, až človek na chrbte zimomriavky mal a behali mu zimomriavky, keď sa
po takých dlhých rokoch znovu ozvala krásna slovenčina v tomto našom veľkom chráme.